Na dnešnom videu si ukážeme novú vábničku od poľského výrobcu Gunbroker. Toto je ona. Vábnička, na ktorej sa dá vyvodiť zvuk drhnutia zajaca a štekanie lišiaka. Dnes si ukážeme práve to štekanie lišiaka. Vyvodzujeme na nej zvuk také dve hlásky, to je KV alebo KU. Melodicky by to tak malo znieť. To KU spravíme prakticky tak isto, akurát ten zvuk trošku potiahneme dlhšie. No a ešte jeden zvuk sa na tejto vábničke dá vyvodiť a to je také zvriesknutie líšky. Všetci to určite v období rúji veľmi dobre poznáme. To urobíme tak, že